Máme za sebou mimoriadne zaujímavý futbalový víkend spolu s Braňom a s Radom. Sa zameriame na najzaujímavejšie udalosti. Vítajte chalani. Aj. Asi najfrekventovanejším menom na našich trávnikoch bolo meno Robert Polievka. Ako ste vnímali jeho víkendový, a nielen víkendový, ale v podstate celú jeho jar po dvoch góloch do siete Trenčina pridal ďalšie dva do siete Slovana Bratislava. Najmä ten druhý gol bol fantastický, keď si posadil na zadok Demarka, uvoľnil sa elegantným spôsobom a nádhernou umiestnenou strelou dostal vojakov do vedenia 2-0. No podľa mňa to má ten chlan očividne dobre upratané v hlave. Aj podľa tých vyjadrení, ktoré ponúkol tebe po zápase na tehelnom poli, kde dokonca spomenul aj zraneného kanoniera Dunajskej stredy Krstoviča a poslal mu veľa energie, aby sa uzdravil, aby bol čo najskôr na trávnikoch. Tam treba povedať, prepáč, že on ti do toho vstúpim, že tými dvoma gólmi on predbehol Krstoviča v tabulke kanonierov. Krstovič dal 11, Polievka dal 12 a fakt prvá jeho reakcia nebola, že oslavujem tú svoju pozíciu lídra, ale hneď prvá tá reakcia smerovala práve ku Krstovičovi. Zaujímavé je, že naozaj to perfektne spracoval, to všetko, čo sa dialo v podstate, čo sa pohovorilo v zime okolo neho a okolo jeho príchodu do Slovana, pretože je známe, že Slovan ho chcel už dávnejšie. Je známe aj to, čo povedal tréner Slovana Vajs, že Banska Bystrica za neho chcela 800 tisíc až milión eur, čo je na slovenské podmienky napriek tomu, že to je výborný útočník, nemysliteľné, že to je suma veľká. A zatiaľ teda zostal ten polievka pod Urpinom, no prišiel na tehelné pole a fúkol Slovanu dva góly a dosť výrazne mu skomplikoval situáciu na čele tabulky. A ešte aj to je zaujímavé, čo sa udialo po zápase, že tréner povedal, že majú ešte 2-3 dní na to, aby toho polievku získali, že stále ho chcú do toho belasého dresu, ale reakcia banske Bystrice a polievku na seba nenechala dlho čakať a polievka sa vyjadril, že chce ostať pod Urpínom. Ja som to už spomínal predtým, že by bolo zaujímavé, aký ten polievka bude, by vidieť, aký ten polievka bude, keď oblečie ten dres Slovana. Už sa to teda nedozvieme, ale potvrdilo sa, že presne takýto tým útočníka by Slovan proste bezpodmenečne potreboval. Či by sa to naozaj tak stalo, či by sa to vyplatilo, by, to bol, by sme sa dozvedeli, až keby si ten Bela Sidres obliekol. Ale tie dva góly hovoria jasnou rečou. Góly predtým, ktoré strelil Trenčínu, hovoria takisto jasnou rečou. Slován sa naopak zatiaľ trápi strelecky, aj keď Malika našiel, ale ešte tie góly nepadajú. Ešte to nie je to, čo, si, čo, čo očakávali Belasi. Ale ešte jedna zaujímavosť. Z môjho pohľadu, ja mám pocit, že polievku, polievku Slovane chceli bavajs. Hm. Že ani, ani on, samotný hráč, nie je úplne presvedčený, ani Bystrica samozrejme, lebo sa nechcela oslabiť, lebo to vyzerá tak, má, najlepšie, má lepšie vyžrebovanie ako Žilina, smerom lepšie k postupu, má... Žilina. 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 ale Žilina uh -huh. hrá s Ružomberkom, pozor. Aha. <coughs> Za to Bystrica má Skalicu a Mikuláš, čiže dvoch najslabších. Čiže ani samotný hráč podľa mňa nie je presvedčený, že chce ísť do seho, klub už vôbec. A o fanúšikoch myslím, že tam ani netreba nič hovoriť. Že to, to bola z ich strany až hamba, by som povedal. Áno, tá interakcia vôbec nebola sympatická, napriek tomu, že ten Polevka podal veľmi kvalitný výkon, tak z tribún si vypočul všetko, len nie pekné veci. A ja si myslím, ale že, že, by takíto chaláni proste, ja potom neviem, koho chcú, ale v tom veľa som vidieť. Ja si myslím, že, že proste no, takýchto chalánov... Samozrejme, tá, tam, slovenský o to útočník, celý čas útočný, ktorý už nazrel reprezentácie a ten chalán je očividne vynikajúco fyzicky pripravený. Si pozri jeho postavu, jeho fyzické parametre. Som, bolo vynikajúce vidieť, keď dal ten, ten druhý gól, a zatiaľ peste, on má bicepsiony vypracovaný chalanisko fyzicky pripravený súbojový hráč, plus do toho všetkého má aj techniku pri zakončení mu očividne rozmýšľa čiže naozaj je to na Slovenské, pomeria na Slovensku, ligu jeden špičkový útočník a ako to chodilo tak to vždy bývalo, či už v Rakúsku Útočníci tý, z tých provinčných klubov bez urážky išli do Austrie, do Rapidu, v Prahe, do Sparty, do Slávie. Presum a na Slovensku tak. to bývalo tak, že išli doslova, však takých príkladov je milión. Áno, Mohli ísť Jarot... do doslova, áno, do, do, do tímov, ktoré pre... reprezentovali. Bez... Jančula, Majoroš, predtým Vankovič a neviem kto všetko, proste skončili, boli to chlapci z východu, z Oravy, ale ten prirodzený vývoj, ten krok, keď prerástli ten svoj klub a Slovan o nich prejavil logický záujem, tak to spojenie samozrejme fungovalo a väčšina z nich potom skončila aj v reprezentácii, teda zakotvila v reprezentácii. Čiže opäť sa tak trochu ukazuje, aké je to Slovensko malé a ešte koľko času treba na to, aby sme sa dostali na tú úroveň kam sa chceme dostať, ale možno v rámci športu, v rámci politiky, kultúry, v rámci všetkého. Žiaľ. No, poďme trošku k Slovanu, pretože Slovan má zo šiestich jarných bodov dva. dva. To, že získal jeden v Dunajskej strede, povedzme, co sa o tom bavili aj minule, to je v poriadku, aj keď teda Dunajská streda hrala oslabená na celý druhý polčas. Ale je to bod z pôdy najväčšieho konkurenta Punkt. v boji o titul, ale stratiť doma dva body na poli s Banskou Bystricou, ratovať. Je, ratovať, bot. Ratovať, ratovať, bot. ratovať bod, to už je problém. A Dunajská streda už dýcha na chrbat absolútne Belasim, obodík, Trnava nevyužila túto šancu, ak by Trnava doma nepukla, s Ružanberkom, tak by to mohlo byť úplne nabité, mohli tam byť traja a tá jar sa mohla naozaj, naozaj odvíjať veľmi zaujímavo. A neviem, či ste pozerali ten Spartak s tým Ružemberkom, ale tak tá genéza je neuveriteľná tých zápasov Trnavy proti Liptákom, pretože keď som sa chystal o tom zápase niečo robiť, tak som si pozeral zájomné zápasy a v podstate, vynímajúc teraz tento posledný, ten tam ešte nezaratám, nezarátam, posledných 5 pred ním Trnava s Ružemberkom nevyhrala, Hej. dva prehrala a tri remizovala. Čiže už teraz to je, že tri prehrala a tri remizovala, ale v piatich z nich nedala, nedala Ružomberku gól. A raz keď dala dva, tak Ružomberku dal tri pre <laughs> Tam podal fantastický výkon mladý brankár ťapaja a Rúžomberčania skutočne majú asi patent na dobrých mladých brankárov, lebo ten privádzal od Trnaučanov do Zúfalstva naopak... Ružomberu, ak sa nemýlim, dve alebo tri strely a boli z toho dva góly, čiže boli maximálne produktívni. Ale ak dovolíte, ešte, ešte sa jedným slovičkom slovíčkom vrátim k Slovanu a k Polievkovi. On nielenže dal dva góly, ale on mohol byť totálnym katom Slovana, pretože v druhom polčase vyslal do totálnej tutovky Zahumienského. Ten sa valil sám na brankára, ale chýbajú mu skúsenosti zrejme z takýchto pozícií, takže nedokázal to zakončiť. Valil je A... silné slovo, pozor. Prosím? Valil je silné slovo. To... On sa tam tak presunul trochu. Ale Bolo išiel, í... išiel, sa... sa, ho dotknúť, ale, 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 nebol to, to, útoč... je to ten útočník s tým drájfom, ktorý tam je treba. Je uh, jasné, ako Dúfam, že keby tam bol, keby tam bol polievka, tak keby tam bol, uh, by to malo keby tam bol úplne, úplne útočný, inú atmosféru. Tý, ale čo ma ešte zaujalo na tom zápase, že to bol zápas dvoch absolútne rozlišných polčasov. V prvom polčase som slova nespoznával, naopak pozerať sa na Banskú Bystricu, to bola radosť a nielen na polievku, ale tí chalani hrali veľmi rozumne, takticky to absolútne zvládali. Cez prestávku tréner Weiss stiahol z ihriska Akba Čakveta a veľmi nevýrazného obrancu Žarueja a nasadil Čavriča, Kankavu a Barsegiana. Barsegian po dlhšom čase teda už v zápasovom tempe. Vlastne, Uh, ale ten druhý polčas s týmito troma borcami, to bolo, to bolo diametrálne odlišný výkon Slovana a tam bola o, ozaj otázka času, dokedy tá Bystrica dokáže odolávať a držať si ten dvojgolový náskok. Žarúhe ža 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 došiela darmo, že? Hej, hej, hej <vagy> krát sme z úst trénera Vajsa počuli, že, opäť som dal, že to berie svoj spôsobom na, na seba, opäť som dal priestor chalanom, ktorí ho nevyužili proste sklamaný, sklamaný z toho, že tí chaláni, ktorým tú šancu dal, tak sa nevedia, nevedia či zobudiť, presadiť, neviem. Nevie, obejú, v čom... ani, možno ani kvalitu nemajú na to. Nielen zobudiť, presadiť. Ale oni niekedy, ani, ja neviem, niekedy sú tam záblesky, niekedy na tom vidíš, tak očakvete, u... ja očakujem, som hovoril už minulo, že mne sa osobne už, už tej Dunajskej, ja, ja od neho očakávam určite, určite viacej, ale opäť nevieme, čo sa stalo, mohol byť zranený, chorý, môže mať rôzne problémy, hej, ale... Ale koľko krát sme to proste z úst trénera ligového týmu, lídra, počuli, majstra, majstra že tí chaláni, proste, tak, tak, čo je tam zase chorea, chore, alebo kde je ten problém, kto ten tým skladal, alebo opäť sa budeme vrácať k tým rozbrojom, ktoré tam boli dlhé mesiace, roky, kedy toto už skončí. Ja by som bol rád, keby sa to už, keby, keby, už proste máš tam 20 člený káder, kdokoľvek dostane šancu, sa tam pozabíja na tom ihrisku a či je to liga, či je to pohár, či je to európska, európska súťaž, tak proste ten tréner bude mať problém s tým, koho tam poslať a nie, že on musí stále iba niečo zachraňovať. Situáciu na tehlnom poli využila Dunajská streda, v Michalovciach vyhrala 2-0, aj keď teda bez svojho viezdného útočníka. Oni to myslia s tým titulom asi vážne. Skutočne strácajú už iba bod na líderskú pozíciu Belasich a v ťažkom, vo veľmi ťažkom zápase v tom prvom jarnom kole získali bod s so Slovanom. Hovoril si o tom, Braňo, že hrali oslabení prakticky celý druhý počas a ešte aj kúsok toho prvého. A ťažký zápas v Michalovciach zvládli, vyhrali 2-0. No, hovorím, tak Slovan, Slovan si skomplikoval situáciu. Dunajska vyťažila teda neprehrala oslabená so Slovanom, kým on remizoval s Outsiderom v odzovkách, ona u Outsidera vyhrala, takže sa to zamotáva. No. Ja... Trnava, Trnava si môže teraz trošku asi tlc hlavu o stenu, lebo ak by mala tie tri body navyše z toho, s tým, z toho zápasu s tým Ruženberkom, tak hovorím, boli by reálne traja v boji o titul. Netvrdím, že teraz sa tá Trnava nemôže dotiahnuť, lebo vidíš, že, vidí, že jednoducho je možné všetko. Je možné všetko z tých zostrihov, ktoré som videl, tam bolo katastrofálne ihrisko, čo som opäť sklamaný, lebo na čo sa tie vyhrievané trávniky robia, ak tam padol 300 kamionov vody, tak to chápem, ale inak si myslím, že tie ihriska by mali byť trošku na inej úrovni, keď sa pozrieš, a nemusíme sa pozerať do Anglicka, do Španielska, do Nemecka. Stačí sa pozrieť do Česka, alebo do, do Rakúska a majú tam dosť lepšie podmienky. Čiže to, to, je jedna vec. Druhá vec je, tá Dunajska tam nemusela vyhrať. Petráž ich opäť niekoľkokrát zachránil, Michalovci majú obrovský problém so zakončením, čiže tiež ten zápas bol, bol... že sa mohol zlomiť na hoci ktorú stranu, hoci kedy, ale Áno, Trnávska úlohu favorita splnila, čo vravím, že často býva to najťažšie a bude to zaujímavé. Toto sme si na jednu stranu pýtali. Ale áno, samozrejme. Chceli sme, aby tá súťaž bola dokonca zaujímavá, čiže to sa plní, presne ako si povedal, Trnava takisto tam môže ešte vyskočiť, dokonca možno ešte niekto prekvapí, oni sa po, budú teraz v tej hornej šeske sa budú byť navzájom a brať si body, čiže v tomto smere je tá súťaž, bude tá súťaž zaujímavá. Na druhú stranu, ak by Slova nezakopol dvakrát, tak možno, už máme po súťaži a možno, že aj Dunajská by, aj tá Trnava už by hrala s iným nastavením. Ale iným, ja sa teším, ja, ja sa teším, na toto, to lebo, super. A to takto bude a tá šestka <coughs> sa rozdelí a naozaj budú hrať spolu, bude teplejšie, bude krajšie počasie a ja, pre mňa by bolo super, keď bude hrať Slovan s Trnavou, Trnava so Slovanom, Dunajska tam, tu v Bratislave a bude tam ich namontovaných do toho bude o titul čo najviac a bude tam 8, 10, 12, 15 tisíc divákov, no bude to ten futbal aj inak vyzerať a budeme mať nejaký náboj, nebude to, nebude to nuda jednoducho. Spomenul si brankára Petráša, predtým sme už hovorili o brankárovi Tiapajovi. Mne sa páči táto mladá generácia našich brankárov, či je to Belko, Ludha, Krajčírik, Petráš Tiapaj a takisto Hruška, ktorý chytal Zabanskú Bystricu. Je to možno taký impuls do budúcna. K ďalšiemu elitnému nášmu brankárovi sa ešte dostaneme neskôr. To je Martin Dubravka, ktorý si po dlhšom čase zachytal Premier League. Ale vráťme sa teda ešte k našej lige tá situácia sa začína kryštalizovať na špici. Vieme teda už, ktoré mužstva budú hrať o ten titul. Vieme aj, ktoré dve mužstva alebo tri mužstva sú z tých najslabších. Je to Trenčín, je to Skalica, a samozrejme Liptovský no, Mikuláš. Liptovský Mikuláš je absolútne jasne najhoršie na tom. Musel by a... sa stať zázrak. Som aby, musel stať zázrak. Musel by sa Nebudeme si tu nejaké medové motúzy mazať pod nos Liptákom. Jednoducho to mužstvo je na odstrel do druhej ligy. To tam sa není o čom. Včera mali absolútne jasnú a veľkú šancu prilepiť sa predposlednému. Dostali tam 3-0 a rozdiel je 10 bodový. 10 bodový rozdiel, to nie je, už to teda teraz začne, akože mali sme krízu, šuba, teraz ideme vyhrávať a ideme sa... Nie, nie, tam je Liptovský Mikuláš je v podstate podľa mňa vybavený. Môžeme sa baviť o jeho sympatickom prejave, o tom, akým spôsobom chcú hrať, chceli hrať. Na druhú stranu, proste ak niekto nemá ligové parametre, tak tá súťaž to ukáže. No a teraz to ukázalo sa. Veľmi zaujímavé, ale bude sledovať, kto sa napokon prebojuje do šestky. Je tam Žilina, je tam Ružomberok, Uh, takisto Banská Bystrica. No ja si to myslím, myslím to užíva, že to, už medzi nimi Žilina, žilina, o, žilina o Bystrica. Tí piati sú tam. A ako som povedal, Bystrica má, Bystrica má Mikuláš Skalicu. Čiže na jednu stranu áno, Mikulášu pôjde všetko, ale dva najslabšie týmy a, a Žilina má Ružomberok. Uh, Mikuláš. Čiže, čiže, tam s tým Ružomberkom, ktorý je nepríjemný, každý ti povie, že to je jeden z týmov, proti ktorému asi chceš najmenej hrať. Obaja majú po 25 bodov, takže tieto dve kola ktoré ostávajú do rozdelenia súťaže, rozhodnú o všetkom. Uvidí sa, uvidí sa možno, že už teraz hovorím, keď Žilina zakopne, môže to už byť svojím spôsobom rozhodujúce, ale samozrejme nemusí, ale asi to už bude. ja si myslím, že už Bystrica si to nepustí v tom Je prípade. Je to inak sila, že keď si zoberieme, že pred pár rokmi také niečo bolo nemysliteľné, že by Žilina bola v súboji s Podbrezovou napríklad akože outsiderom, alebo povedzme, že nebolo by isté, že teda to má vyhrať. No vidíš, Podbrezová v tejto sezóne hrala to Žilinovo dvakrát dvakrát porazila, aj, aj pod Dubňom, aj včera doma čiže a tiež tá Žilina bola včera v situácii, že jednoducho vedela, že keby tam získala tri body, tak jej to veľmi výrazne pomôže, ale tiež no to je mladé. No výrazne omladilo, výrazne. Výrazne, mladé a vidíš, že tí tomu sú majú výsledky fut, Ako stále. tak futbalovo, nie že ako tak, ale určite sú futbalovo šikovní, ale jednoducho tie skúsenosti nerastú na strome, že si ho otrneš a máš ich. Ty to si musíš odžiť tie zápasy ťažké, tí chalani to nemajú odžité, jednoducho, toto sú, teraz ich oni len zbierajú. No, tak... Uvidíme ešte robotu, samozrejme, trénera Hineka v Žiline, ale tre, robota trénera z v Podurezovej, o tom sa vôbec nemusíme. Od začiatku dáviť. Tá... to, to stále, to je, to je, proste, tam je jasný jeho rukopis, Tí chalani idú jednoznačne za ním, dokonca aj tí, ktorí museli cez zimu opustiť ten káder, tak svojím spôsobom, samozrejme, nie, neslo sa to ľahko, ale pochopili to. Ale najzaujímavejšie na tom je, že on vyťahne 16-ročného faška a chlape žiari okamžite. Aj keď sa vie, samozrejme sa vedelo, že je fantastický talent, ale dostať sa a ten prerod do toho seniorského a mužského futbalu je úplne niečo iné. Čiže ten tréner tam si zaslúži absolutórium, totálne. Paradoxne, práve Žilina veľmi o neho bojovala na začiatku sezóny o Rozhodol sa, že ostane v Podbrezovej. Na zápase Slovan Banská Bystrica viali v hľadisku gruzínske vlajky. Slovan má v kadri troch gruzincov, ale najhviezdnejší gruzinec nehra v našej lige, ale hrá v Taliansku za Neapol a SSC opäť v piatok predvedol megavýkon a predvedli sa najviac tie najvýraznejšie hviezdy, Kvarackelia a Osimen Braňov. Pozerali sme spolu ten zápas. No Čo hovoríš na tie góly? Je to sila. No tak aby si on najprv vybojoval ťažkú loptu v strede pola, vyhol sa okamžite proti hráčovi, no a potom si povedal, že tak a idem na bránu a príde a absolútne umiestnenou strelou pomedzi nohy stopera Žrdí dá gól, podotýkam desiatý gól v tejto sezóne. E, myslím, nejaké tri zápasy vynechal. Čiže má 19 zápasov, 10 gólov, 9 asistencií. Futbalista, ktorý prišiel z gruzínskej ligy do série A. Teraz oslavil 22 rokov pred týždňom. Tak to hovorí absolútne jasnou rečou ten chalan hrá s neskutočným prehľadom. Či streliť gol, alebo prihrať na gol, to je pre neho hračka, dá sa povedať v tejto sezóne. Neapol z toho absolútne ťaží. No a má tam ešte osimena na hrote, ktorý teraz tiež dal gol v podstate zo so šatne, dá sa povedať. Ano, toto sú góly, s ktorými sa nepočíta. Toto dá gól kvalitný útočník v čase, keď sa mu darí. toto, to, toto je taký gol, lebo naozaj. Zakrytá lopta telom, pred obrancom, pretlačenie sa cez obrancu a v čase, keď bránkar čaká všetko možné, len nie strelu, tak dá gól. Tam bolo vidieť, že ten bránkar absolútne nepočítal s týmto a to ide jednoznačne za ním, lebo napríklad z takého, z také pozície. Samozrejme, že mu pomohla chyba bránkarky. Ale, ale súhlasím, súhlasím s tebou, že toto si dovolí iba hráč, ktorý má sebavedomie na sto, na ale neviem, nakoľko proste... To, je, to, to, je, to má tu hlavu tak nastavenú, že čo strela, to on vidí už v tej bráne a presne to tak bolo, máš pravdu, ale musím povedať, že veľa takých golov som teraz videl cez víkend a aj cez týždeň, už, čo sme sledovali, takže neviem, čo sa deje s brankármi. necháme sa prekvapiť. No, a ešte by som samozrejme lobotkopínov, aby sme, sme rastanka a nezabudli. nezabudli, lebo niekto by sa potom možno, že nie je on, ale do slovenských fanúšikov povie, že jednoznačne opäť vyzdvihnutý hráč, čo sa týkalo vyhratých súbojov a, a známka fantastická. Nebezpečnosť to fantastická. Ten chalán si ide tiež na... On to teraz na takej, vyhodnocuje všetko v podstate na, na takej 100 vlne. Úrovni. Na takej vlne on si ide takisto. To je, to je také sebavedomie, že... On robí presne to, čo treba. On robí presne to pre to čo to mústvo potrebuje. Ja si neviem predstaviť tých, tých protihráčov keď vlastne vieš že máš či už jeho obrať loptu, alebo s nimi z súvoje, alebo toho Osimena, alebo Kvarackéliu, alebo ďalších. Keď si proste na takejto vojne a teraz ty ideš proti nemu a ako keby si už podvedome vedel, že aj takto prehrám ten no, súboj. som zvedavý, čo bude v Lige majstrov ešte z Neapolu. To ne? sa ešte, to sa necháme prekvapiť. Stretnú sa dva veľmi útočné týmy, či už Neapol alebo Frankfurt. Frankfurt počas jesenných zápasov predvedol nielen fantastickú podporu divákov, že má, ale aj teda ofenzívne zápasy dokázali uhrať veľmi kvalitne, takže ja sa teším veľmi na ten zápas. Som zvedavý, čo bude s Interom Milano a s Milanom Škriňárom. Ten v lige tentokrát pauzoval. Otázka je, že či kvôli tomu, že sú tam nejaké tie prestupové záležitosti, že už teda odchádza do Paríža, alebo či si ho tréner šetril práve na Ligu majstrov, tak som zvedavý. To je otázka, to sa presne špekulovalo, že či je to svojím spôsobom zátrest, ale skôr si myslím, že to naozaj bolo kvôli tomu, aby si ho šetril na ten dôležitý zápas, ktorý proste Inter čaká. A tam, no, odpoveď dostaneme už cez týždeň vlastne. Inter zvýťazil nad Udine 3-1, takže splnil si svoju bodovú povinnosť. Splnil, ale už myslím, že už môžu naháňať Neapol, koľko sú tam. 15 už... bodový rozdiel je tam, takže tiež si osobne myslím, že tam už, pokiaľ fakt Neapol... Tejto forme, neapol, ne... neviem, čo by sa muselo stať. No. Tak len pripomeniem, že Inter bude hrať ten zápas Ligy majstrov s sportom. Presunme sa do Premier League. Udalosťou z pohľadu slovenského fanúšika bol návrat Martina Dubravku, ktorý v Dresden Newcastle nahradil vylúčeného Poupa. Bolo to už za stavu 0-2. No je to sila, že... Áno, samozrejme, je super, že sa dostal do brány a mal aj nejaké dobré zákroky, čiže neumožnil Liverpoolu navýšiť ten náskok. A keď zaujímavé bolo, že oni, keď ten pou bol vylúčený a hrali o desiatich, tak oni mali dve čisté šance potom, ten Newcastle. Ale je to škoda, no, lebo si predstav, no tak áno, samozrejme, že čakáš na svoju šancu, že on je skúsený brankár, už aj. zažil si všetko, zažil, bol absolútnou hviezdou v Newcastle, bol aj na lavičke, všetko si zažil, ale čakáš na tú šancu, no keby bolo aspoň 0, -0 keď išiel do tej brány, alebo ja neviem, alebo, keby viedli, alebo niečo, keď takto, sa, sa samozrejme, že nemá mal čo stratiť. Ano, Nenavyberáš, no. si... Nenavyberáš si. si, no. Tak ideš, ideš na ihrisko, po 25 minútach, už prehrávaš 0-2 a hráš o jedného menej. No tak pre brankára úplne... Proti rozbehnutému Liverpoolu. No. Ja ten zápas som sledoval. Liverpool dal dva góly po dvoch vlastne hrubiciach tripiera hlavne, ale celý ten stred obrany v tej chvíli horel, ale Trippier, čo tam predvádzal, ako odporúčam si pozrieť, ako tam mával viac rukami, ako sa snažil. Čože vo... iba dve, keď sa volá v, oboch, v, oboch, v oboch prípadoch naozaj, akože tam na takéhoto skúseného hráča ma to šokovalo. Ale mňa zaujal ten moment tá, tá červená karta toho bránkara Poupa. Opäť. Aký dokáže byť ten futbal a aj takýto skúsený reprezentant a skúsený bránkár, aký dokáže vyrobiť skrad. A teraz vybehol na dlhý výkop Alisona. Logicky tu loptu ale nezasiahol tak, ako chcel, zbadal Salah a že už sa bál, že či zraní, nezraní. V poriadku, ale išiel do toho ešte hlavou, čo netrafil, na tej zemi v takom tom krkolomnom. On, on podľa mňa, ešte by som do, tej, do toho momentu, ešte by som všetko povedal, že urobil dobre. Aj na tej zemi, keď ležala, vedel, že už to netrafil a neviem čo, ešte stále sa nič nedialo. A on si v tej chvíli to rukou sám potiahne úplne, úplne zbytočne, lebo za ten čas dokázal toľko, toľko, zdržať, že oni sa už stihli vrátiť. Čiže už môže by z toho padol go, ja netvrdím. Hej. Ale do, do, tej, do, tejto vyhodnocoval tak, tak reálne, tak, tak správne, až potom ten skratí nastane a proste stiahne si, no čo iné, no červená karta, dovidenia. Nurákovi s tým dal šancu, aj keď vo finále si teraz, teraz nebude môcť. Veľmi za... ale to bolo také kuriózne, že, že ja som pozeral o... na to, že... Oni idú hrať v finále ligového pohára proti Manchester United. 26. No, lenže tá červená karta mu platí aj tam. Čiže jednotka je fuč. Dubravka je tiež fuč, lebo práve za Manchester United, ktorý bude super, už dva zápasy odchytal v tej súťaži, čiže nemôže hrať v finále, chytať v finále. Škoda, že keby ten, keby ten pomohol to finále chytať. Nemôže, majú, nemôže, tam, no. majú tam dvoch, ktorí vlastne jeden nehral, odohral iba pár, pár minút, že ak sa nemýlim, a vlastne potom prichádza na úlohu Karius, ktorý naposledy chytal pred dvoma rokmi. Ale je hráčom, takže sa špekuluje, že či vlastne dostane príležitosť on. No už teraz sú z toho akože dosť, dosť asi náprášky, ale možno, že ešte prekvapia a vyťahnú jednu. No mňa veľmi prekvapilo, keď s ním Newcastle predlžil zmluvu, lebo skutočne kohokoľvek by som chcel mať v Mústve, ale Karius to nie je teda. Tak ale áno, ešte chcem tiež povedať, že ten zvyšok zápasu vlastne o desiatich hral ten Newcastle odvážnejšie. On má, on má výborne vyskladaný ten a... Ja si myslím, že to nebude, možno, že už teraz sa im dúfam, teda, že sa im podarí udržať a uhrať tú Ligu majstrov, aby mali, ale ja si myslím, že to bude veľmi, veľmi silný ašpirant na budúcej sezóne už na získ anglického ale titulu. Mňa v Anglicku zaujalo tiež to, že aké to je všetko vrtkavé. Priazňujúci Arzenalu boli náprášky v podstate po tých troch kolách, Ej. keď ich Manchester získal z 9 bodov 1 a prehral ten ostrosledovaný zápas s Manchesterom City minule a jednoducho spadli po niekoľkých mesiacoch z čela Premier League. No a teraz hrali za Stonvillou a opäť to vyzeralo tak, že to bude z 12 bodov 2 body. 93. minúta a Žorginio napalil takú ranu, že to ak by bol gól hneď, tak je to jeden z gólov sezóny, tá strela bola neskutočná, ale šťastíčko si sadlo na tú loptu predsa len. A ak sa odrazila odrovna, tak od hlavy brankara z argentinského majstra sveta, putovala do siete a potom dal ešte Arsenal jeden kuriózny gól, keď Martinez v 97. minúte číhal na roh už v 16. Arsenalu a vlastne Martinelli doviedol loptu do prázdnej brány. Takže Arsenal sa z tej šlamastiky vyhrabal a čo sa nestalo, Citizens na ihrisku Nottinghamu remizovali 1-1, no, Arsenal je zrazu opäť prvý a o dva body pred... City a ešte má aj zápas k dobu. Skôr sa čakalo naozaj v tej konfrontácii, že skôr zakopne teda Arsenal v tom stave za Stombilov, ako ja. Manchester City s Nottinghamom, ale ten Nottingham sa škriábe, čo sa tam dialo, však aj Holland mal samozrejme obrovské šance. Zase iba môžem pripomenúť. Tie body, proste, ktoré sú povinné, sa zbierajú najťažšie a bude to v tej to anglickej Ešte nám anglickej United spoza bučka vykúka. Chcem práve povedať, že, no. to... Ke, že keď sme Holanda ospevovali pred majstrovstvami sveta ako suverene najlepšieho útočníka na planete, tak od majstrovstiev sveta dal zo všetkých hráčov najvyšších líg na svete najviac gólov práve Rashford. Marcus o... Rashford neskutočne neskutočne. To bol, včera dal v podstate v 17 zápasoch po svetovom šampionáte dal 16 gólov a to ešte nepočítam prihrávky, ktoré rozdal spolohráči. V jednom zápase, tuším, s Nottinghamom neskoroval, ale dal dva. dve, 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 dve gólové prihrávky. V jeho prípade asi platí presne ten syndrom príliš skoro nasadeného hráča v mladom veku. Ona to, ona to svojím spôsobom doplatil, že tam boli vlastne aj ten Lingard, alebo ďalšie niektoré tieto mladé mená, mladé pušky, ktoré vtedy vyťahli, 18-roční A ako keby tú úlohu, proste pozíciu neustáli. A žiaľ, trvalo to 3-4 roky, aby, aby Rashford dokázal, že ten futbal vedel hrať, vie ho hrať a určite to bude no, svetová hviezda. Máme tam ešte jedného Ale... pánka na holenie v úvodzovkách, lebo Bruno Fernandes, portugalčan ďalší po Ronaldovi, keď niekdajšej hviezde Manchesteru, tak Bruno Fernandes je neskutočný hráč. Dokazuje to ako kapitán Manchester United. Rashfordovi prihral na prvý gol, Jadonovi hey. Sančovi na tretí gol po krásnej kombinácii. A to je tiež chlap, ktorý viedať gól, a ktorý na ten gol vie prihrať, plus vidno, že to mužstvo ide za ním, že ho akceptuje v tej úlohe kapitána a hovorím, že naozaj United vykúka spoza bučka a uvidíme, že či to tiež nebude tak ako, že to bude trojica nakoniec zamontovaná v boji o ten titul. Kresánča, Kto... neviem, či ste zachytili, že bol vlastne kvázi na takom liečení v úvodzovkách, kde ho tréner ten hák práve cez majstrovstva sveta poslal, malo to byť niekde na Juholánska? že Chalan bol, svojím spôsobom tam prišlo k istému vyhoreťu, lebo si pamätáme euro, keď vlastne nedali tie jedenáctky, traja mladíci, na to vlastne doplácal ešte, ešte, ešte dlhý čas a nedarilo sa mu ani v tom Manchesteru úplne tak, ako chcel, plus k tomu nenominácia, následne teraz na majstrovstva sveta. No a Chalan prišiel, vrátil sa vyslovene ako vymenený. To, dostal trošku mentálneho coachingu, dostal iné tréningové, metódy zaťaženia, aby, aby, aby sa nakopola zrazu má, zrazu má Manchester United z ďalšieho fantastického krydelníka aspoň momentálne to potvrdzuje. No tak držím mu palce. Manchester je na víťaznej vlne, kto sa trápi a kto už mi aj nasmiech, to je Chelsea. Opäť v domácom prostredí prehrali so Southamptonom 0-1, so svojimi veľkými akvizíciami, veľkými posilami Fernandezom a Joao Felixom v základnej zostave a stále si nedajú pokoj, napriek tomu, že minuli takmer 3 čtvrte miliardy za posledné dve prestupové obdobia, tak už poškulujú po Neymarovi, tak to si tiež neviem. Ten im to dobre. tam zlepí. No, <laughs> ten, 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 bude viac na zemi, ako na, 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 trávniku. Tak tam, môže, tam sa, musí dílať, sa, možno sa by to môže špekuluje no. Ale m, práve, že posledné správy, stále čerstvé správy hovoria, že majiteľia majú trpezlivosť s trénerom ktorom sú presvedčení, že majú jedného z najlepších trénerov na svete. Proste zlepiť tých nových hráčov, a aby to fungovalo, aby to išlo. A aj áno, pod tlakom tých obrovských miliónov, tu sa bavíme naozaj o skoro takmer 300 miliarde, je, nie je ľahká úloha. Oni mu ten priestor momentálne dávajú. Keď si vezmete, tento rok odhrala Chelsea 10 zápasov. Jedenkrát iba vyhrala. Strela 4 góly, čo je, čo je živá katastrofa samozrejme. Čiže ak s niečím oni majú, ale pritom nehrajú zle. Pozrite sa na tie zápasy a Liga Majstrov s Dortmundom. To nebolo, to nebolo, na prehru, ale nemajú strelca. Majú problém s týmto a to mávajú aj iné týmy. Proste musia nájsť momentálne, tam hrá Havertz na, na hrote, striedajú sa tam Čakasa či Joao Felix, ale opakujem, oni nehrajú zle, nevedia dať gól. To sa proste niekedy sa to zasekne. A potrebovali by presne tým útočníka Levandovský, Háland, Polievka, proste kdokoľvek, kto príde a je schopný okamžite strieľať góly. Ja ti ešte jedným menom nahrám na svenč možno Haraslín. <coughs> áno, áno, presne tak. Ten nás tá potešil, po, ten nás potešil no. počas víkendu opäť raz. Perfektne. Ja pozeral som takisto ten zostrých z party, tam to bolo s Jabloncom, tam, tam, tam to bolo dosť jednoznačné, ale opäť, opäť môžem iba povedať jednu vec. Proste keď ti ide, tak ti ide. Keď máš sebavedomie, dáš go zo všetkého. Ten chlápec si navádza loptu, momentálne mu to, mu, mu padá z ľavej strany. Proste je to, je to, nebrániteľné, tí chalani nevedia v tej rýchlosti brániaci, kedy on tú loptu pošle. Minule dal krásny volej, krásne vie zao, dať obalovačku do, protilo, do, do vlastne vzdialenejšieho kúta. Teraz mu nepotreboval placírkou, placírkou, placírko, pekne, pekne, pekne aj, proste, streladom. ale ke, opäť, keď máš to sebavedomie a vidíš to, ten priestor, ide to tam, tak, uh, to... hádam vydrží až do marca, keď bude reprezentácia. No. sme sa o to, a... Toto potrebujeme ako sol hráčov, ktorí si budú veriť a dávajú góly, lebo toto je bolačka obrovská reprezentácie našej, že pre nás je tiež gól, narobia sa ako baníci na neho vždycky. Čiže... A pomáha aj tej Sparte, lebo Sparta bez, Jasné. jeho gólov, Sparta bez jeho gólov, neviem, či by bola tam a či by tam bola taká radosť a taká spokojnosť. A vidíte aj v, tých, aj v tých, Čechách. Slavia remizovala, Plzeň prehrala. Čiže Slavia ostala na čele, aj tak. Teraz Sparta tam to bude tiež ešte veľmi zaujímavé. A odporúčam aj gol Tuptu, neviem, či ste Alo, videli Liberec, liberec Olomov, ak teda niekto by mal záujem, nech si to vyhľadá naozaj. Akože takto trafil Loptu to, to bude, 16 To bude, to môže kandidovať. Pokojne. Ako bránkar nemá čisté svedomie, lebo predsa len to išlo moc do stredu, ale zase na druhú stranu nevidel, nevidel, pred seba, mal tam veľa hráčov, ale akože to bola odvaha a teda strela parádna, takže... O, môžeme pochváliť aj Dudu, keď ja som videl pasáž, kedy na môj vkus ešte stále by som si vedel predstaviť väčšiu takú, takú ten drive tu. Ale tak asi on potrebuje mať taký, po, taký pokoj, pohodu. On tie súboje, zase keď tá lopta príde do toho jeho územia, on, on tie súboje vie vyhrať. Vie veľmi presne a veľmi rýchlo rozohrať. Tieto prednosti on má, toto tam majú, oni teraz tej Verone no, škoda, potrebujú. Ne nie v tom zápase teraz, ale v tom predtým nedal tam gol. Tam mal v 25. minúte dosť veľkú šancu, to by mu dosť pomohlo, ale očividne mu v tej Verone veria lebo vlastne na prvý zápas hral po príchode pol hodinku, ale odtedy hrá základné zostave. si to chlapec ale... nepol... No, skašla, potrebujeme, aby... po, potrebujeme, tiež pre Slovensko rozohratého Ondreja Dudu, lebo Presne pokiaľ Andre Ondrej Duda je rozohratý a, a v poriadku, tak to, čo Rado povedal, tie prednosti samozrejme má a takých hráčov nemáme na rozdávanie na Pred, Predlobot, úplne bez problémov. Ako sa bude dariť Lobotkovi, Dudovi a samozrejme ďalším našim hráčom, o tom sa pobavíme aj o týždeň. Chalanie, dneska ďakujem za vašu prítomnosť. Ďakujeme. Ďakujeme, pekný deň. Pekný deň a pekné prázdniny. Dovi.